Ahoj, som Dominik a toto je Filozofia pre každý deň. Pozývam ťa na krátke zamyslenie na tému dušičiek a Halloweenu. A nech je to pokojné a nech je to bez zhonu. Ešte predtým, než budeme rozprávať o nejakej ďalšej tejto téme, ktorú sme si teraz vybrali, hneď na úvod, vám chcem povedať, že sa jedná vlastne o nový projekt, ktorý skúšam. Je to jedna zo skúšok, z možností, ako posunúť svoje filozofické a etické myšlienky niekam ďalej dopredu. Takže mám za sebou štúdium filozofie, etiky, ktoré mi dalo množstvo tém, ktoré však ostali len kdesi medzi štyroma stenami väčších učební a univerzít, ale myslím si, že by bolo vhodné na rôzne témy sa rozprávať a toto bude vlastne projekt, ktorý budete môcť počúvať tieto rôzne témy, budete si ich môcť tento rôzny obsah zakúpiť a spoločne dokonca budeme vedieť posúdiť, že čo na svete je dobré, čo na svete je zlé a kam sa môžeme všetci spoločne, verím, že tými najlepšími a dobrými myšlienkami posunúť. Takže, ako som už na začiatku povedal, dnešná téma sú dušičky a je to aj Halloween samozrejme, lebo v rôznych častiach sveta to oslavujeme inak. Dnes sa teda na chvíľku zastavíme medzi svetlom sviečok a dlhými tieňmi jesene. Možno by to chcelo aj pár nejakých informácií, ktoré bežne asi nie každý ich vie, ale Halloween vyrastol zo starokeltskej slávnosti Samhain okolo 1. novembra a verilo sa, že sa stenčí hranica medzi živými a mŕtvými. Odtiaľ pochádzajú aj ohniská a masky, ktoré mali duchov odstrašiť. Neskôr sa 31. októbra stal All Hallows Eve predvečerom kresťanského sviatku všetkých svätých. A po ňom prichádzajú naše dušičky, čiže spomienka na všetkých verných zosnulých. Dnes sa teda rozprávame o pamäti, úcte a o tom, prečo sa tmy netreba báť. K dušičkám a Halloweenu sa samozrejme spájajú rôzne výkožky naprieč nejakou časovou horizontálou, ako to zvyknem hovoriť. Takže ak by sme išli do nejakej histórie, ktorú mám takisto veľmi rád, tak vám môžem povedať, že máme tu nejaké pikošky, že napríklad tekvice pôvodne neboli ani tekvicami, ale vyrezávali sa v Írsku z repy. Až potom sa neskôr tekvica rozšírila do Ameriky a z Ameriky ďalej. K ďalším tradíciám, alebo teda k pikoškám, ktoré sprevádzajú tento sviatok, ako u nás, tak aj na západe, tak je známe pod názvom Trick or Treat, kedy poprvýkrát na papieri v roku 1927 ako najstarší známy záznam takéhoto výrazu pochádza z novín v Alberte, teda z kanadskej provincii, a až v 30. rokoch sa tento zvyk rýchlo ujal v USA. Neskôr tzv. súling ako predchodca obchôdzky v stredovekej Európe sa totižto chodilo za dušičky s prosbou o jedlo výmenou za modlitby a práve tento motív, z ktorého neskôr vlastne vznikol práve Trick or Treat. No a samozrejme treba teda ešte spomenúť nejaké najrekordy a zaujímavosti v tejto téme, ako je napríklad najťažšia tekvica. V roku 2023 vážila najťažšia tekvica
2749 libier, čo je 1247 kg. Je to nový svetový rekord. Ďalšia vec, rekordné míňanie počas týchto sviatkov. V roku 2025 Američania plánujú minúť na Halloween 13,1 miliardy dolárov a z toho pôjde 3,9 miliardy na sladkosti. Takže to sú také pekné čísla do tohto úvodu. Toto obdobie má tiež aj takú temnejšiu stránku, pretože čo sa naozaj stalo, je napríklad udalosť zo Soulu z Južnej Kórey z roku 2022, že sa počas halloweenskej noci doslova ľudia v tlačenici ušliapali. Bolo tam 159 obetí a stovky zranených. Súdy neskôr odsúdili viacerých policajných veliteľov za zlyhanie riadeného davu. Takže aj takéto negatívne veci sa dejú v tomto období, alebo teda diali sa. Potom samozrejme tu máme ďalšiu temnú stránku v podobe žiletiek v cukríkoch, ktorý hovorí, že je to len podfuk, je to mýtus. Mediálne populárna legenda hovorí o cudzích, čo dávajú do sladkosti žiletky z otrav, no ale nemáme žiadne systematické dôkazy, čiže sú len nejaké prípady, ktoré sa proste stali, čiže nejaké výjimky alebo domáce incidenty, ale nebral by som to úplne na takú ľahkú váhu. No a potom tu máme ešte veľmi zaujímavú vsúku k Halloweenu v médiách z roku 1938. Určite ste o nej už počuli, veľakrát sa o tom hovorilo. Aj ja som to už v minulosti počul, a to je práve dielo Orsona Wellesa, ktorý 30. októbra 1938 prezentoval rozhlasovú hru Vojna svetov. No a oni to pustili teda live a ľudia si mysleli, že išlo o reálne realitu, ktorá sa okolo nich diala, čiže napadnutie mimozemšťanmi. Takže bolo to celkom, táto panika prehnaná médiami a išlo o dosť veľký moment mediálnych dejín. No, Ladies and gentlemen, we interrupt our program of dance music to bring you a special bulletin from the Intercontinental Radio News. At 20 minutes before 8 Central Time, Professor Farrell of the Mount Jennings Observatory, Chicago, Illinois, reports observing several explosions of incandescent gas occurring at regular intervals on the planet Mars. The spectroscope indicates the gas to be hydrogen and moving toward the Earth with enormous velocity. Professor Pearson of the observatory at Princeton confirms Farrell's observation and describes the phenomenon tak tu ste si mohli vypočuť práve začiatok toho vysielania, ktoré spustilo práve tú celoamerickú paniku, že je napadnutá v reálnom čase mimozemšťanmi. Takže toľko, no ale pôjdeme teda ďalej. Tak a presúvame sa pomaly do druhej polovice tohto úvodného podcastu, kde je stále téma o dušičkách, o Halloweene, o spomínaní nad pamäťou na našich zosnulých a vlastne musíme sa pýtať aj filozoficky, eticky a aj ekonomicky, kde sú nejaké hranice úcty, pretože som tu spomínal aj nejaké ekonomické faktory, že koľko Američania hodlajú minúť tohto roku na sladkosti a na rôzne masky a prevleky. Taktiež je tu otázka tých kostýmov, kedy je to nejaké kultúrne privlastňovanie si týchto kostýmov alebo prezlečení, či je to len nejaká nevinná inšpirácia, ktorá sa takto proste celým svetom globálne rozširuje. Sú tu otázky napríklad fotiek detí v kostýmoch na sociálnych sieťach a či vôbec oni samé rozumejú tomu obsahu a aký to má na nich samotných dosah. Ako som spomínal, máme tu ten ekonomický faktor, ktorý
som spomenul teda, že riešime komerciu sviatkov. Je to len kreatívny marketing, kedy sa zneužívajú symboly smrti a straty? Nemali by sme skôr možno pri zapaľovaní tých sviečok premýšľať hlbšie nad touto témou a hľadať niekde, neviem, možno tu nejakú vnútornú lásku a seba pochopenie, ako sa prezliekať za rôzne masky? Neviem, to je otázka na vás, to už musíte si odpovedať vy sami. Ďalej tu máme niečo také ako triky versus vandalizmus. Je to vlastne vtip morálne iný, ktorý môže ublížiť nie len majetkovo, ale aj niekoho vystrašiť do nejakej paniky. Hovoril som o tom príklade, kde sa ľudia ušliapali, pretože zrejme v tej tlačenici niečo muselo nastať, aby také niečo sa udialo, takže celé zlé. Je to otázka bezpečnosti a susedstva. Vlastne, či máme povinnosť sa do nejakých takýchto aktivít vôbec zapájať a že či vôbec na Slovensku a v Čechách majú nejakú možnosť vôbec vytvorenia si nejakej vlastnej tradície, čo v tomto som možno viacej skeptický. Nemyslím si, my sme tým, že sme keď z pohľadu celej Európy niekde na východe, tak pochybujem, že toto sa tu nejakým spôsobom úplne totálne na totálku teda udomácni. To asi skôr nie, ale vidíme, že tie vplyvy tu sú a sú vlastne rok čo rok silnejšie. Vidíme to v obchodoch, vidíme to minimálne v tejto ekonomickej stránke. Ďalšia významná oblasť alebo faktor, ktorý vlastne tiež nejakým spôsobom vplýva na celú túto tému, je práve ekologická stopa sviatkov. Všeobecne sviatky, hej, keď si povieme, že chceme len rôzne plastové dekorácie, obaly od sladkosti a rôzne iné potešenia, ktoré si proste chceme takto dovoliť a kúpiť a zažiť tú radosť ako keby. Vôbec nepremýšľame nad tým, alebo veľmi málo by som povedal, premýšľame nad tou ekologickou stopou, že či to vôbec bude ako niečo jednorázové, niečo, čo kúpime a hneď potom vyhodíme, poprípade zjeme a obal z toho vyhodíme. Ide o to, že ako to aj spracujeme celé, že či to vlastne vytriedíme a tak ďalej, tak ďalej. Ono to má tiež nejaké svoje nepísané postupy. Čierny humor je vlastne ďalšia stránka, ktorá rieši túto tému a veľa ľudí má čierny humor rado, takže môžeme sa baviť o tom, že či je liečivý, alebo kedy je cynický, kedy je prehnaný, kedy by sa takýto vtip vôbec mohol povedať a aby to malo tiež má to svoje nepísané pravidlá, pochopiteľne. Tu by sme si skôr mali možno uvedomiť a prejsť nejakou sebareflexiou. Vlastne aj tento podcast slúži na to, aby ste pri počúvaní sa tak zamysleli a možno popremýšľali nad vlastným ja a nad tým, čo, ako a prečo vlastne konáme tak, ako konáme. No a tu sa možno približujem už potom viac tej téme v tých vzťahov a osobných hraníc, kedy rozmýšľame práve, keď teda takéto sviatočné obdobie ide a potom ide hneď za tým ďalšie, práve tie Vianoce, a nejakým spôsobom takto potom už premýšľame nad celým rokom, kedy sme boli dobrí a kedy sme boli zlí, tak treba vlastne premýšľať nad tou úprimnosťou, nad citlivosťou, nad darmi a protislužbami, kedy a z akého dôvodu sme boli zavďačení, alebo sme sa my chceli zavďačiť niekomu. Čiže je tento záväzok úprimný, slobodný, je to len dejú sa veci okolo nás len tak? Nemyslím si. Vlastne tie vzťahy sú pre nás veľmi, veľmi dôležité a aj priateľstvo, ktoré by som povedal v dnešnej dobe
veľmi, veľmi postupne stráca na nejakých kvalitách, tak možno aj práve preto natáčam tento podcast, aby sme si možno uvedomili základné morálne a etické hodnoty, ktoré z toho plynú. No a teda pomaly sa musím s vami rozlúčiť na dnes, pretože bolo mi povedané, že nesmiem natočiť dlhší podcast ako 20 minút, pretože to nebude nikto počúvať. Takže ďakujem vám vlastne za to, že ste ma počúvali, za to, že ste sa dostali až sem. No a ktorá otázka vás dnes najviac pýchla, o ktorej som rozprával a prečo? Môžete mi ju kľudne napísať, ja ju rád vezmem do ďalšej časti, určite sa môžeme k tomu ešte vrátiť. Takže ešte raz ďakujem za to, že ste ma počúvali, no a nech je tma múdrou učiteľkou a svetlo vernou spoločníčkou.